Cypru. Konečne máme stredko. Sa tešíš? Áno, veľmi. A čo máš nové? Neviem, čo mám povedať. Máš nové vlasy. Piercing mám. Počkaj, tu ho nevidno nejak. A už ho vidno. Máš nové vlasy. A tu je ďalšia Petronela. Si Peťa či Petronela? Peťa. Petra. Niečo Petra. Petra má včera meniny. Nie, Vilma. A ty máš čo nové, Peťa? Ja čo mám nové? Frajera a robotu. A budem mať strojček na zuby. Fakt? Dajte si idem dať spraviť. Nahovorila ma na trénna holka. 35 rokov ma sa rozmýšľa, čo sa v nej stará na to. Kde? Môjho otca spolužiačka má teraz. A ona má 50. Ale má holka asi 5 rokov. Tá holka, čo ma nahovorila, tak ona furt si mení tie gumičky na tom. Ahoj, Majka. Čau. Ja nemám nič nové. Nemáš? Nie. Ty mi všetko vždy napíšeš. Presne tak. Potom to komu budeš púšťať? Aj do Chorvátska sa to dostane? Možno. Mám pozdraviť? Môžeš, V inom jazyku? ale musíš po chorvátsky. Musíš po chorvátsky. Svým šáliem puno poľubca. Všetkým posielaš veľa božčekov. Adrian by žije. Dobre, už stačí. Teraz Závery.